Kedy bude krst? Ja vám poviem. Do sobotu, bol by na 8. deň po krste. Práve, že chcem, takže sobotu. Dalo by sa, hej, že na 8. deň by som chcel. Čo mám teraz ja? V sobotu sa dá? Ja som rozmýšľal, už som povedal aj krstným, že sobotu by som chcel na... Počúvajte, čo by sme robili takú vec, že by sme ho v centre pokrstili? Dá sa? By sme robili výnimku, zavolám biskupovi, či by dovolil výnimku. Dajte to tak. Nechceme, pán kaplan. Boh je všade, nám to je jedno, aj tu. V sobotu musíš byť krst. Tu bude mať omšu hore v kostole. Tu dáme ešte lepšie. Keď som vstupoval do seminára, ešte aj 2 roky v seminári, ja som Romov vôbec nepoznal. Som nikdy v živote nestretol zblízka Roma. A ani som vôbec netušil, že niekedy budem pri Romoch. Ja som mal úplne aj iný prístup, aj možno, že k učeniu, aj k takému pohľadu na život. Mal som taký príliš intelektualistický postoj k mnohým veciam. Ako si som si chcel záležať na takom sebavedomom prístupe, niekedy by som povedal aj k tomu teologickému štúdiu. To bolo až dovtedy, kým som vlastne nespoznal takú dobrú partiu tých chlapcov Janka Piataka, Pála Tondru, Mariana Sivoňa. A oni ma vlastne zavolali, ešte kým žil Jožko Krišanda, veľmi dobrý kňaz. A s ním sme začali liesť na skaly a začali sme lietať spolu a začali sme chodiť k Romom. To boli také 3 veci. 2 z nich ma bavili, to lezenie a lietanie. A keďže to bola dobrá partia, som chodil aj k Romom s nimi. Bolo to naozaj divočina, adrenalín väčší ako v termike. Niekedy sme také problémy museli riešiť, že to normálny človek nepochopí. Ale veľa mi to dalo a bola to naozaj veľmi dobrá skúsenosť aj pre môj začiatočný kňazský život. Nemáš ho tu? Zajtra, keď budete? Tak, ale musíš ho nechať u mňa. Lebo ja to budem robiť v noci. Dobre, hej. Buď by som dneska v noci urobil, alebo zajtra v noci. Zajtra. Dobre? Máte tu? Nemám to. Veď máhom sa mu dal tomu. Čo tam na bajku? Návštevu čakám, prídu mi chlapci moji. To nie sú oni? Neviem, či už nepozerajú na teba. Čo? Voda má asi 10 stupňov, približne. V kolónii v Križovej Vsi som zažil všeličo možné. Zažil som aj to, že mi nadávali ľudia. Raz som dostal kameň do hlavy od niekoho, neviem presne, kto to bol. Jedno obdobie bolo, keď som bol veľmi nervózny. Všetko ma znervozňovalo. Možno pol roka som bol v takom napätí medzi nimi, lebo napríklad som videl, že niekto poškodzoval centrum, alebo ľudia kričali vtedy, keď som chcel mať ticho v centre a podobne. A som to riešil naozaj v takom akomsi napätí. A potom naozaj neviem, ako som tieto veci som si uvedomil, že nie sú dobré, som to identifikoval ako vec, ktorú nezvládam. A naozaj som to tak s Božou pomocou potom nejak si uvedomil a prekonal. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. Mám fotku. Oči mám. Bolo to, keď mi na auto vyškrabali nadávku vulgárnu na kufor predný.
tak ma to nahnevalo, že vtedy som slúbil Bohu, že pol roka nezoberiem na aute žiadneho Roma, lebo som vozil. Vždy, keď som išiel okolo po ceste do Krížovej Vsi alebo naspäť, vždy, keď som videl, som bral ľudí, hej, som ich vozil, aby rýchlejšie prišli do Belej alebo naspäť do Krížovej. A pol roka som nikoho neodviezol. Bolo také, neviem, či to bolo správne, ale bol som veľmi nahnevaný a naozaj ma to rozčulilo vtedy. Ja som tam pochopil, čo to znamená racionalistický pohľad na svet, na vieru, na všetko a čo to je pozerať sa na svet srdcom. Alebo pozerať sa na svet intuitívne, alebo takými inými očami. Tam som sa to naučil, tam som to pochopil. Nebolo to ľahké, nebolo to hneď, ale postupne som vnikol trošku do tej ich mentality. Domov išiel, to je darebák, ja zavolám tomu, nech tu príde. Čo to? A poštár? Doma. A nemal kto zavolať? Ja som mu zavolať. Haló? Poštár Ja som povedal, že... Poštár? Poštár prídeš. Poštár prídeš. Poštár prídeš. Má niekto zavolať? Prosím? My nefajčíme. Nie. Sviečku by som zapaliť potreboval. Počúvajte, moji milovaní bratia, nevyvolil Boh tých, čo sú vo svete chudobní, aby boli bohatí vo viere a dedičia kráľovstva, ktoré prislúbil tým, ktorí ho milujú. Niekedy vy, mnohí Rómovia, ste chudobní. Ale vaša viera, keď napríklad to vidím, ako mnohí ľudia uverili v Boha a v akom bohatstve duchovnom žijú, ja poviem, že toto ani mnohí bieli napríklad nemajú, takýto vzťah krásny s Bohom, ako majú ľudia tu, ktorí sú chudobní, ale sú bohatí vo viere. Roman, prečítaš len najďalej. Ježiš, nie, počítaj. Ale vieš čítať? Áno, vie. Te poviem, Lukáš. Nie. Skúsiš tu prečítať jeden odstavec, hej? No, to je takto, keď sa Róm obráti a častokrát to obrátenie je veľmi veľká zmena v ich živote, hej, lebo to znamená, že prvá vec, zanechanie tých zlých vecí, možno bitky, hádky, preklínanie, krádeže, alkoholizmus, gamblerstvo, alebo takéto veci, to sú ich také problémy. Hej. A ten človek, keď zrazu začne vidieť, že žije iný život, jeho rodina má iný život, jeho deti sa inak správajú, zrazu on zistí, že sa mu otvorí iný život, hej, po obrátení, on má veľkú túžbu, aby toto zažili aj iní. On má veľkú túžbu sa vplývať, alebo ako si pritiahnuť, hej, k Bohu aj svojich kamarátov, svojich známych, alebo z niekoho z rodiny. Hej, takže toto oni majú v sebe, že si nenechávajú, hej, ten Boží dar, tú Božiu milosť obrátenia len pre seba, ale chcú sa s ním podeliť aj s ostatnými. Zapojiť. Dáme zásuvku voľnú. Tak moja vízia pre prácu s Rómami je možno, že trošku absurdná, alebo možno, že presahuje nejaké reálne možnosti, ale moja vízia je taká, že skrze Božiu milosť príde do rómskeho národa veľké prebudenie a že to, čím Boh obdaril rómske srdce, hej, tou radosťou, jednoduchosťou, vďačnosťou a túžbou po dobrých veciach, že to bude Boh aj v nich naplňať a naozaj, že aj cez tie problémy, ktoré možno že v tejto dobe cítime v našej spoločnosti, že bude oslávený Boh, keď mu dáme priestor a keď sa mu dáme aj k službe. Devla, mehazda devla mirova,
saborengue-me penal, que tu vais-me molhar, o chachi penas dela me, cada Cristo samenza, de la hasta miro vas, sabore bramenza, šune same, mangas tu sveto duho spramene. Toto si myslím, že mnohí z vás aj poznáte zo svojho života. Mnohí z vás ste možno, že prežili v živote aj život bez Boha a prežili ste aj život s Bohom. A sami ste spoznali, čo vám dáva život s Bohom. Sami ste spoznali radosť, ktorú vám Boh dáva. Slobodu, ktorú máme v Ježišovi Kristovi. Lásku, ktorá prichádza skrze práve kresťanstvo. Preto stálo na perách, prichádzame bližšie a bližšie, aby skrze nás si Boh vyvýšený. Preto stálo na perách, prichádzame bližšie a bližšie, aby skrze nás si Boh vyvýšený. Na perách, preto schválu na perách, prichádzame bližšie a bližšie, aby skrze nás si Boh vyvýšený. Preto schválu na perách, prichádzame bližšie a bližšie, aby skrze nás si Boh vyvýšený. Ťažká otázka. Cigáni mi hovoria, pán Klapa, vy sa ničoho nebojíte. Tak povedia presne. Neviem, čoho sa bojím. Možno takých vecí teraz, že neviem, do čoho idem, hej, kam ma dá, čo to bude, hej. Ale že by som mal nejaký taký panický strach, alebo nejaký taký strach, ktorý je ako nejaká nočná mora, pre mňa taký strach nemám.